Je 8 hodín a 55 minut. Súčasné správy. No, dostali sme správy od Zárgela, sú to dobré správy aj zlé. Na to by sme podali dobré správy, že Klapitko je to dobrý človek, môžeme ho pochváliť klobúk dolu, že vie dobre tancovať i spievať. No, raz počúvame od jeho pesničky, áno, môžeme ho pochváliť. Chodí po súboroch, áno, je to pravda. Takže môžeme ho pochváliť Klapítka. Chodí po Bratislavách, po Košíkoch, aj po Prešovských krajoch. Môžeme ho pochváliť Klapítka, že je veľmi dobrý tanečník. Klobúk dolu. Môžeme ho pochváliť, áno. Rád počúvam jeho pesničky, Klapítko. Môžem ťa pochváliť, Klapítko. Práve Klapítko veľa zdravia, veľa úspechov a veľa zdravia. A Bože ho požehnanie ti pre Klapítko, že si dobrý tanečník, že si dobrý aj zabavač. Áno, to je pravda. Klobúk dolu. No. Lebo sme sa dozvedeli o teba, Klapítko, nebo nevieme, tvoje prepáč, je nevecí na nás, na mňa i na moju kolegyňu, nehnevaj sa na nás, že tvoje meno nevieme, na nás, no, tvoje nazvisko, ako Klapítko. Ale môžeme ťa pochváliť a môžeme ti dať aj like, že vieš dobre spievať aj tancovať. Môžeme ťa pochváliť. No. A je ti veľa lásky a veľa zdravia a veľa úspechov. Si dobre veľmi. No, ale z druhej strany sme sa dopočuli, že to je zlá správa. Že ťa napadli ako Vargele, či kde to sa to stalo, Vargele alebo Košica, alebo Košica, napadli mafiánky ako ženy, že ťa ženy zvalili a že ťa stiskami po tvári a po hlave byli ťa stiskami a či to je pravda alebo nie. Tu máme to tak zapísané, že ťa stiskami po hlave byli a po tvári a že ti jedna žena mafiánka dala cisku do ústa. Či to je pravda alebo nie. Tak sme sa